Hlavne, aby sme spravili dobrý dojem. Marienka, nesmieš byť taká panovačná harpia. Jolana, ty mi v robote nespí. Supeľ, pamätáš sa, čo sme si hovorili o borovičky? A ty nie, že mi tu budeš baliť, babi. Neboj, Baťa, dobrý dojem nadovšetko. Chápeme to, nie? Deluxe. Od 4. septembra na Jojke.